Je tu ďalší diel série Programovanie s jedným, ďalší diel podsérie, kde sa venujem výuke jazyka Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás momentálne posledný level v svete Žalárvky Garte a je to výzva Točitý kanion. Nazbieraj čo najviac zlata využitím všetkého, čo si sa dosial v svete Žalárvky Garte naučila. Máme tu bonusy. Ak to bude 9 minci, 27 minci a 45 minci. Hodnota tej zlatej mince je 3, takže presnejšie nie 9 minci, ale 3 mince a to bude hodnota 9. 9 minci a to bude hodnota 27, lebo 9x3 je 27. A 15 minci to bude hodnota 45. Nevyzerá to byť ťažké, na rozdiel od tej výzvy Pong Pong, kde bolo málo riadkov kódu, ale bolo treba prísť na to, čo vlastne urobiť. Takže unikneme cez X-ko, vyzbierať všetky mince, pokúsim sa všetkých 15 a môžem zaútočiť na tú debňu s pokladom. Takže a ten názov bol myslím, že takýto. Môžeme si to vyskúšať. Dobre, je to správne. Tam boli 3 mince. Takže keď ich zoberiem, tu by sa mala objaviť 9. Takže idem doprava, používam tie základné príkazy. Som v prvom levele. V prvom svete, takže 9. Takže naozaj jedna zlatá minca má hodnotu 3. Teraz sa vrátim naspäť a idem zabiť tohoto, alebo najskôr si zoberiem tieto mince. Najskôr zoberiem tie mince. Takže idem doľava. Môžem využiť argument 2. Potom pôjdem dolu. Keď budem dolu, pôjdem 1, 2, 3. 3 krát doprava. Mal by som sa dostať až pri dvere. Dvere rozbijem. Použijem reťazec dvere. Vyskúšam si to, či je to zatiaľ v poriadku. Doprava môžem ísť ďalej. A, to je jedno. 1, 2, 3. 3 krát doprava teraz. Ten útok je možný aj z väčšej diaľky. Potom sa vrátim o jedno doľava. Pôjdem dvakrát nahor. Nájdem najbližšieho nepriateľa. Takže táto výzva nevyzerá byť vôbec ťažká. Takže teraz nájdem najbližšieho nepriateľa. Není tu v podstate nad čím uvažovať. No a keď ho zabijem, tak dvakrát doľava by som mal ísť. Vyskúšame si to. Mám tam nejakú chybu. Asi som ešte od toho nepriateľa ďaleko. Takže začnem ho hľadať, až keď sa dám jedenkrát doľava. Vidím na takú malú vzdialenosť. Vyskúšame to teraz. Mi to nepomáha. A nezobral som ešte aj tie dve mince. To musím potom opraviť. Takže keď idem nahor, treba ísť dvakrát. A kde idem pre tie mince? Nie trikrát. Skúsim dať až
4 alebo 5. Vyskúšame naskôr tú 5, potom to popravujem. Dobre, to je dobre, ale chcela by ísť ešte ďalej, dáme tam len 4. Potom sa vrátime minimálne dvakrát. Ideme to vyskúšať. Dobre. Zatiaľ je to teraz v poriadku, tak celkové som šiel dvakrát doľava, takže sa vrátim dvakrát doprava. Budem musieť ísť raz nadol, som tu, raz doprava, raz nahor. Mal by som na tomto mieste, raz doprava, som tu, dvakrát nahor, nájdem najbližšieho nepriateľa, potom zaútočím na toho najbližšieho nepriateľa a dvakrát doľava. Ideme si to vyskúšať a keď tam chýba, sa to bude ľahšie opravovať. Dobre, takže som ešte ďaleko od toho nepriateľa, tak začnem hľadať, až keď sa posuniem doľava. Sme ozaj krátko zraky. Stále to je málo. Bogota. Tu som mal ísť dva razy nahor. Dobre, už to vyzerá byť lepšie. Teraz naspäť dvakrát, čiže doprava dvakrát. Koľko máme? 36. Ešte 3 mince, presne tak. Doprava jedenkrát nadol. Som tu, jedenkrát doprava. Neviem, všetko ide ako po masle, žiadna výzva. Smerom nahor. Som tu. Pravdepodobne raz doprava. Mal by som byť tu, dvakrát nahor. Na túto dvojku často zabudám, preto mi to ukazuje aj chyby. Oddialíme si to. Sme tu. Tam väčšinou chodím doľava, ale možno, že nájdem toho nepriateľa aj stadialto. Zaútočím na neho a potom dvakrát doľava. Ak nie, tak to zmením. Vyskúšať. Zatiaľ všetko v poriadku. Dobre. Teraz dvakrát naspäť. Takže to šlo aj takto. Nemusí sa posúvať o jedno, zaútočiť a potom o jedno doľava. Vrátim sa späť doprava dvakrát. Jedenkrát smerom nadol. Jedenkrát smerom doprava. Mal by som byť tu. Jedenkrát smer nahor. A posledné doprava. Uvidíme, či sa dostanem presne na tú točku. Vyzerá, že to tak bude, tak môžem to odoslať, ale ešte predtým nastavím pôvodné 100% priblíženie. Zväčším na celú obrazovku a dám to odoslať. A môžeme sa kochať našim dielom. Toto nebola žiadna výzva. Obyčajný level. Opakujem to už
Trat, ale pong pong. To bola výzva. Máme 45. Máme mince v hodnote 45. Všetko sme splnili. Získali sme všetky bonusy. Všetky mince patria iba mne. Takže bolo to. A môžem sa s vami rozlúčiť. Pri ďalšej výzve sa stretneme pravdepodobne. Majte sa.